Je tu veľmi pekne, páči sa nám tu, pri nás zábava, zaujímaví a známi ľudia, takže fajn. Ty si ešte taký čerstvý absolvent Let's Dance, aj si tu uplatnil nejaké kreácie, Zlati? Áno, plánoval so mnou takúto dvíhačku. Vzhľadom k tomu, že bolo málo miesta, tak sme chceli šetriť, takže so mnou tancoval hore, ale nakoniec som ho prehovorila, že radšej nie. Ako sa bavíte zatiaľ, aj si tancovali? Zatiaľ sme robili len rozhovory a stihli sme tancovať dva tance. Stretli sme tu pár známych, takže všetko sa len začína. Ako sa bavíte zatiaľ? Veľmi príjemné je to, už sme aj tancovali, takže myslím si, že zábava v plnom prúde a bavíme sa dobre. Ako prvé to Valčíkové kolo sme absolvovali, roztancovali sme sa, o chvíľu sa prezliekame do Latino a vyrážame na parket. Tento ročník je charitatívny, má charitatívny rozmer, ide to na dobrý účel. Čo hovoríte, má to význam takéto akcie robiť aj s takýmto zámerom? Myslím si, že to, že všetok výťažok vlastne za lístky šiel na charitatívny cieľ, je podľa mňa. Druhá vec je, že to organizuje súkromná spoločnosť, takže určite to má zmysel a práve akýmkoľvek spôsobom sa dá pomôcť, tak to zmysel má. Každé euro vynaložené na dobrú vec je dobrá vec a verte, že viem, čo hovorím, pretože ja už 4. rok v Modrom z neba tiež všeličo počúvam a sponzori, ak chcú sa zviditeľniť, ale to je úplne v poriadku. Pokiaľ sa zviditeľňujú firmy, sponzori, meceni, ľudia, ktorí na to majú takýmto spôsobom a nie škandalóznym spôsobom, tak snáď je to úplne v poriadku. Takže áno, ja to úplne schvaľujem.